Ahojte všetci. Práve som sa vrátil z hľadania na pláži tu v Škótsku. Tentokrát som sa vybral na východné pobreže na pláž, na ktorej sa mi podarilo už nájsť zo pár starších minci z 17. storočia zo pár kúskov zlata a striebra. Dúfal som, že niečo podobné sa zopakuje aj dnes a budete mať možnosť vidieť, čo sa mi podarilo nájsť. Keď som prišiel na pláž, všimol som si, že na pláži už hľadá jeden detektorista s Equinoxom 800, ale bol dosť ďaleko. Znamená, začal som hľadať na mieste, kde som videl, že je čierny piesok. Bol som dosť prekvapený, že práve tento hľadač nezostal v oblasti čierneho piesku. Neskôr som mal možnosť s týmto chalaniskom alebo mladým mužom... Pokecať. Nepodarilo sa mu nájsť nič extrémne zaujímavé zo parminci a rybárske závažia. Ja sa nemôžem stiažovať na výsledok tohto hľadania. A Ak sa zaujímate čo som našiel, pokračujte v sledovaní tohto videa. Nebudem už zdržiavať a prajem iba príjemnú zábavu pri sledovaní tohto videa. another twenty yes. two. ちょっとーめ No aj Myslel som si, že to je rybarské závažie. Nemám potuchy, čo to je. сейчас до домушка ты одна п кто а еще одну пенсуку. takže máte možnosť vidieť čo sa mi podarilo nájsť na poslednom hľadaní alebo respektíve tie lepšie objekty podarilo sa mi nájsť dve gulky do muškety projektily neviem čo je toto projektil to určite nebude ale skutočne iba by som hádal čo to je ak viete na čo tento objekt slúžil nechajte mi komentár alebo komentujte našiel som moderné mince ktoré sú stále v obehu s Alžbetou druhou tento víkend oslavujeme 70. výročie jej panovania Našiel som pri decimal coins, tieto nie sú platné, nie sú viacej v obehu. A sú takisto s alžbetou druhou. Toto je pol pencovka. Toto je 50 pencovka Ale je hrubá, nie ako moderné mince a podarilo sa mi nájsť zlato zlata obrúčka dúfam, že nie je posledná tohto roku